Sme zvyknutí si myslieť, že ľudské dejiny sú hladkou cestou nahor. Oficiálna historická veda učí, že ľudstvo sa vyvíja lineárne, že všetky procesy sa plynulo vyvíjajú smerom nahor. Od menej k viac, od horšieho k lepšiemu. Ako tento graf svetovej populácie? Ako čas plynie, je ich stále viac a viac. Obraz minulosti, ktorý vykresľujú historici, je však klam. V skutočnosti ľudstvo žije v cykloch, alebo vo vlnách. Procesy idú hore a potom dole. Potom znova hore a znova dole. Vieme s istotou, že existuje jeden cyklus pádu a následnej obnovy našej civilizácie. Dôkazy sú zaznamenané v historických textoch a uchovávané v kultúre rôznych národov. Dôkazy sú v múzeách, dôkazy sú v mestách. Neskôr sa na ne pozrieme podrobnejšie. Historici zámerne posunuli dátumy vzostupu a pádu starovekých ríš do rôznych období. Historici tvrdia, že vzostup a pád starovekých ríš sú lokálne cykly. V žiadnom prípade spolu nesúvisia. História klame, aby sme nehádali, že proces bol globálny a prebiehal na celej planéte súčasne. Keď sú procesy cyklické, znamená to, že minulé udalosti sa môžu v budúcnosti opakovať s vysokou mierou pravdepodobnosti. Dnes žijeme v ére technologickej prosperity. Zdá sa, že ľudstvo vytvorilo spoľahlivý systém podpory života. Ale ak sa na minulosť pozriete ako na vlnu, vyvstane alarmujúca otázka. Kde sa v cykle teraz nachádzame? Na vzostupe alebo na vrchole? Čo sa stane ďalej? Hladký pokles alebo prudký kolaps? Chceme pochopiť, čo sa stalo v poslednom cykle. Prečo sa populácia tak výrazne znížila? Prečo sa technológie stratili? Čo bolo príčinou zániku civilizácie? Potrebujeme obnoviť skutočnú minulosť, zhromaždiť obraz reality, ktorý historici rozbili. Toto nie je prázdna zvedavosť. Toto je nevyhnutné pre ďalšie prežitie.